Deti nemôžu úplne presne vedieť, čo nie je v poriadku. V bubline svojich prekrásnych predstav plávajú riekou zákonitostí nášho presne vymedzeného sveta. A nevedia, že skôr alebo neskôr o všetko prídu. Deti sú nevinné bytosti, ktoré by sme mali bez váhania chrániť. Čistota, čo si v sebe nosia, je čistotou zvierat. Nemajú žiadne bočné úmysly a v každom okamihu majú na dlani celú svoju dušu. Zvieratá vraj dušu nemajú. Ale pokúste sa im poriadne pozrieť do očí. A keď uvidíte ich hĺbku, skúste v tomto storočí pre ňu nájsť dostatočne priliehavé meno. Je to náš svet, ktorý vezme deťom čistotu a nevinnosť. Mne moje detstvo vzali, amputovali mi ho, oddelili ho do mňa ako nepotrebný výrastok od zdravého tela. Na nič sa ma nepýtali. Moja matka bola popravená. Môj otec tak rozhodol. Bola som batoľa, keď ju popravili. Dôvod? Vlastizrada. A aká vlastizrada? Ženské pohlavie kráľovského potomka. Po jej smrti som bola odhodená ako neživá bytosť alebo prebytočná vec. A keby sa mohli deti súdiť za vlastizradu, môj otec by nechal popraviť aj mňa. Pretože môj otec bol kráľ. Mal slaboduché predstavy, v ktorých žil a pritom si myslel, že žije v skutočnom svete. O deťoch často predpokladáme, že vedia o živote príliš málo alebo vôbec nič. Žijú vo vlastných konštrukciách, keď im veci nevieme dostatočne vysvetliť a pritom sme to my, ktorí vytvárame konštrukcie, ktorým nerozumejú. Lebo príroda pred nimi nezavrela žiadne dvere. Sami sa naučia rozumieť slnku, noci, hviezdám. Pretože to všetko v nich od začiatku drieme. Ale sa to musí prebudiť ako vedomie. Raz v noci za mnou prišiel otec, ktorému ma pridelili. Nepovedal nič, alebo možno áno, ale ja som sa rozhodla, že si to nebudem pamätať. Rukou mi zakryl ústa, aby som nemohla prebudiť matku, ktorej ma tiež pridelili. Keď bolo po všetkom bez slov, odišiel. Ja som bola pripravená na horšie veci, pretože smrť nebola nikdy ďaleko. Bolo to jedna z prvých vecí, na ktorú si moje vedomie zvyklo. Môže vôbec dieťa obsiahnuť smrť? Môže.
vo svojej predstave. Moja predstava smrti bola živá predstava zotrvávania v lone mojej matky. Nebol tam deň ani noc, bola tam tma, kde občas presvítala červená. Tma prerývaná zvukmi, ktoré boli nepochybne slovami, ale nedali sa z nich odčítať lásky. Boli to zvuky, ktorých zmyslom bolo, v mojej predstave, kolísať ma. Bola som tam sama, ale nebola som opustená. Bolo mi teplo a bola som v bezpečí. Želala som si navždy zotrvávať v lone mojej mŕtvej matky, mŕtvej. Živú som ju nepoznala. Bol to spôsob, ako obsiahnuť celú hĺbku smrti a zároveň nič nestratiť zo svojej nevinnosti. Môj otec urobil zo mňa dceru vraha. Ohradzujem sa proti myšlienke, že pochopiť vrahov sa dá. Ohradzujem sa proti myšlienke, že pochopiť vrahov nie je ťažké. Predstava, že niekto zoberie život niekomu, kto sa o ňom ani nestihol nič naučiť, je neprípustná. Deti nemôžu pochopiť smrť, ale môžu si o nej vytvoriť vlastnú predstavu. Raňajky v tráve. Manetové notoricky známe dielo, namaľované v roku 1863. Keďže kompozícia nebola Manetovou silnou stránkou, ako vzor použil detail z väčšej kompozície Rafaela Santiho, Paris au Sud, ďakujem, ktorý môžeme pozorovať tu. Táto kompozícia bola známa z Mediritiny Marca Antonia Raimondiho ako súčasť učebných osnov na Académie des Beaux-Arts. Bol to vzor umeleckej a remeselnej dokonalosti. Zároveň by sme však mohli predpokladať, že Manet použil tento vzor, aby tým reagoval na frigidný stereotyp vzorov, ktorý ovládal akadémiu a poťažne výtvarné umenie vo Francúzsku 19. storočia. Takže sa vrátime k Raňajkom v tráve. Ďakujem. Raňajky v tráve boli vystavené na salóne odmietnutých a vzbudili všeobecné pohoršenie. Viedlo k tomu hneď viacero dôvodov. Prvým z dôvodov bol maliarov vzťah k výberu farieb vo vzťahu k plenéru, ktorý mal byť podľa vtedy zaužívaného vzoru budovaný teplejšími zemitými farbami v popredí, postupne prechádzajúcimi do studených jemných tónov na pozadí. Divák pozorujúci túto kompozíciu so zelenými tónmi trávy a modrými tónmi rozhodeného oblečenia, ako aj obsahu piknikového košíka v popredí a žltými tónmi slnečného svetla na pozadí, musel vnímať Manetové raňajky ako explóziu farieb, ktorú mohol považovať buď za maliarovú pometenosť, alebo za nepatričnú provokáciu. Druhým z problémov bola skicovitosť maľby. Bolo vtedy nemysliteľné zanechať na povrchu maľby stopy po šteci a maľovať figúry a predmety bez priestorovej modelácie plošne, ako Manet.
No a posledným z problémov bola samotná nelogickosť situácie, kde sa vedľa seba ocitli dve oblečené mužské postavy, možno študenti z ateliéru, spolu s jednou nahou ženskou postavou, možno modelkou z ateliéru, a jednou polonahou ženskou postavou na pozadí. Pritom medzi klasikmi by sme našli hneď niekoľko podobných námetov, ako je Búrka od Giorgioneho alebo jeho pastorálny koncert, ktoré tiež pravdepodobne Manetovi voľne poslúžili ako predlohy. Ďakujem. Manet bol posmeškami verejnosti veľmi dotknutý, pretože patril k predstaviteľom buržoázie a jeho cieľom bolo skutočne získať uznanie na oficiálnom parížskom salóne a tým aj v spoločnosti. No, na druhej strane, ak si všimneme jeden nenápadný detail, v ľavom rohu kompozície, totiž žabu, ktorá sa vyskytuje tu pri oblečení, môžeme tiež predpokladať, že sa Manet dobre bavil, pretože žaba, po francúzsky grenouille, bol vtedy obľúbený eufemizmus pre označenie ženy, ponúkajúcej solventným mužom, povedzme, zvláštne služby. No a tento námet bol pre umenie 19. storočia neakceptovateľný. Po škandále s raňajkami je pomerne nepochopiteľné, ako sa na oficiálny parížsky salón dostala Manetová Olympia. Aby sme pochopili reakcie, ktoré Olympia vyvolala, mali by sme si najskôr povedať niečo o dlhej tradícii reprezentácie ženskej krásy vo výtvarnom umení. Udomácnil sa typ Venuše, teda síce nahej, ale veľmi cudne zobrazenej ženy, krásky, akejsi neskutočnej efemérnej bohyne. Pre túto kompozíciu si Manet opäť vybral klasický model, a to Tizianovú Venušu z Urbína. Lenže na rozdiel od Tiziana, on svoju modelku zobrazil ako skutočnú ženu z mäsa a kostí, ktorá navyše, čo bolo vtedy veľmi nezvyčajné, nútila divákov konfrontovať sa s jej pohľadom. Až dovtedy totiž muži mohli nerušene pozorovať estetické krivky zidealizovaných žien, bez toho, aby ich pritom vyrušoval ich drzý pohľad. No, Olympia bola typická kurtizána 19. storočia, kyticu od jej bohatého mecenáša jej pravdepodobne prináša čierna slúžka, námet až príliš skutočný na to, aby mohol byť prijatý potenciálnymi kupcami, ktorí s radosťou hradili výdavky práve za takéto služby. Navyše, podľa mojich zdrojov, aj meno Olympia bolo vtedy medzi parížskými kurtizánami veľmi rozšírené. Okrem revolučne, dá sa povedať, revolučne poňatého námetu, bol pre diváka zvláštny až dezorientujúci spôsob Manetovej maľby a vôbec jeho vzťah k nej. Ilúziou, teda, ako by som povedala, cieľom maľby 19. storočia bolo vytvoriť ilúziu reality. Čiže s tým súvisel aj dokonalý povrch bez viditeľných stôp šteca. Manet, ktorý teda evidentne pociťoval potrebu voľnej tvorby bez prevládajúceho vzoru, sa tejto tradícii vzoprel. Jeho maľby hovorili: pozrite sa, toto je skutočná maľba so všetkým, čo k nej patrí. Toto sú stopy po šteci, ktoré ju tvoria. Toto je otlačok maliara, ktorý ju vytvoril. Kritici hovorili o Olympii ako o špinavej uhliarke, ktorá by sa potrebovala okúpať. Tak totiž reagovali na čierne krivky ohraničujúce jej telo. No a zase tmavé farby na postelnej bielizni považovali za blato, celkom pragmaticky za blato, ktoré do postele priniesol špinavý kocúr. Toľko k charakteristike Manetovej tvorby a výberu klasických námetov, čo bol spôsob práce typický pre jeho tvorbu v 60. rokoch 19. storočia. Ale pozrieme sa teraz na obraz, ktorý sa z celého tohto rámca vymýka. Je to poprava cisára Maximiliána. Manet nikdy predtým ani potom nespracoval historickú tému. A teda už jej výber je u neho veľmi ojedinelý. Z toho môžeme usudzovať, že udalosť, ktorú sa rozhodol zväčšniť, na ňo musela veľmi zapôsobiť. Takže pozrime sa trochu do historických faktov. Kto je Maximilián? Maximilián I. Mexický, vlastným menom Ferdinand Maximilián Habsburský,
Bol mladším bratom Františka Jozefa I., rakúsko-uhorského cisára. Na mexický trón bol dosadený Napoleónom III., francúzským cisárom, a mexickými royalistami v európskom exile počas francúzskej okupácie Mexika v roku 1864. No, jeho vláda netrvala dlho, štát bol zmietaný obrovskou chudobou, hladomorom, občianskou vojnou medzi royalistami a liberálmi, liberálnymi prívržencami Benita Juáreza, dôležitý pojem, ktorý bol teda zvrhnutý prezident, ktorý bol naďalej ako tak pri moci na severe Mexika, v hlavnom meste štátu Chihuahua de Paso el Norte, ktoré dnes na jeho počesť nesie meno Juárez. No a práve preto nastojím na tom Juárezovi, pretože Maximilián po 3 rokoch vlády bol zajatý Juárezom, jeho armádou, bol postavený pred vojenský súd a odsúdený po boku svojich generálov Miguela Miramona a Tomasa Mechiu, a to 19. júna 1867, 3 roky po nástupe na trón. No, v podstate sa predpokladá, že Manet začal pracovať na tejto kompozícii krátko potom, ako do Paríža dorazili prvé správy o Maximiliánovej poprave. Pre obraz si vybral formát, horizontálny formát, tak môžeme konštatovať, s rozmermi 196 x 260 cm, čo podotýkam bol formát typický pre historickú maľbu. V podstate je to celkom paradoxné pre Maneta, pretože k historickej maľbe prechovával akýsi kontroverzný vzťah. Už počas svojich štúdií zosmiešnil činnosť maliarov, ktorí boli odkázaní len na opis udalostí, ktoré sa rozhodli zväčšniť, a to výrokom, že portrét muža sa nemaľuje len podľa údajov v jeho poľovníckom preukaze. No, ale v tomto prípade popravy cisára Maximiliána bol sám odkázaný len na rôzne svedectvá alebo vyobrazenia, ktoré po väčšine prípadov vôbec nezodpovedali skutočnosti. Takže teraz si priblížme rozloženie kompozície. Na pravej strane vidíme popravnú čatu od chrbta, na ľavej strane trojicu odsúdencov, strácajúcich sa v dime z výstrelov. Z popravnej čaty sa vynímajú dve postavy, a to vojak, ktorý bol poverený coup de grâce, teda udelením rany z milosti v prípade, že by výstrely popravnej čaty neboli smrteľné, a vojak s mečom, z ktorého sa na obraze zachoval iba fragment. Aké mohli byť teda dôvody pre Maneta k tomu, aby vytvoril historickú maľbu práve s týmto námetom? No, Manet sa netajil svojimi republikánskymi názormi a výber tejto témy a následné vystavenie diela mohlo fungovať ako otvorená kritika militantného režimu Napoleona III., ktorý bol v podstate za smrť mladého cisára v Mexiku spolu zodpovedný. Existujú tiež isté dohady, že pre Maneta, notoricky odmietaného na oficiálnych salónoch, mohla byť otázkou umeleckej cti dokázať, že dokáže zvládnuť aj historický námet. No a napokon ani samotná téma mu nemusela byť úplne cudzia, pretože jeho strýko, ktorý už od detstva podporoval jeho vzťah k maľbe, bol dôstojníkom francúzskeho dielostrelectva a ešte ako dieťaťu mu daroval album litografií významného umelca vojenských námetov Nicolasa Chareta. No a nezabúdajme, že jeho umeleckým štúdiám u Thomasa Couturea predchádzala predčasne ukončená kariéra námorníka. Novinár, spisovateľ a kritik Théodore Duret, ktorý sa s Manetom v tom období priatelil, zanechal o tomto obraze krátky text, ktorý hovorí, že ho Manet vytvoril na základe dostupných skutočností. Táto teória je však dosť spochybniteľná, takže sa pozrime na historický sled udalostí. Vieme, že prvá správa o Maximiliánovej poprave do Paríža dorazila 1. júla, paradoxne v deň otvárania Svetovej výstavy,
Takže pompezná slávnosť v režii Napoleona III. A s účasťou najvyšších európskych hlav tak dostala horkú príchuť, pretože pripomeňme si, bol to práve Napoleon III., ktorý dosadil Maximiliana na trón. Všeobecne sa predpokladá, že Manet začal na tejto kompozícii pracovať bezprostredne potom, ako sa o udalosti dozvedel. Lenže, ak vezmeme do úvahy rozmery plátna, ktoré neboli tak ľahko dostupné, pretože neboli bežné pre obchodníkov s umením, musíme si uvedomiť, že od Manetovho objednania plátna cez výrobu až po dodanie mohlo uplynúť aj niekoľko týždňov, takže Manet sa mohol podľa mojich výpočtov pustiť do svojej práce až najskôr niekedy v druhej polovici júla. No. Prvá expresívna verzia, na ktorú sa pozeráme, ktorá je dnes v zbierke Múzea moderného umenia v Bostone, nasvedčuje o náležitej potrebe umelca bezprostredne vypovedať o udalosti. Zdá sa, ako keby tu Manet priamo na kompozícii hľadal vhodné rozloženie postav, svedčia o tom rôzne premaľby, ktoré môžeme pozorovať voľným okom. Zdá sa, že v dejinách umenia by sme pre túto kompozíciu mohli nájsť niekoľko vzorov, ale pre mňa najmarkantnejším by bola asi Goyová kompozícia 3. maj 1808, na ktorej sa Goya rozhodol teda takisto vyobraziť opäť popravu povstalcov. Tentokrát sú to španielskí povstalci počas francúzskej okupácie Španielska v roku 1808, okupácie vedenej Napoleónom Bonaparte. No, čo sa týka porovnania obidvoch diel, dalo by sa povedať, že Manetová kompozícia je z hľadiska svetelných kontrastov menej dramatická. Ale zatiaľ, čo u Goyu, poprosím naspäť, 3. maj, zatiaľ, čo u Goyu môžeme hmatateľne pocitovať prítomnosť smrti cez mŕtve tela, ležiace v kalužiach krvi, ako aj cez postavy, ktoré s hrôzou na svoju smrť ešte len čakajú, a aj cez postavu muža s rozpaženými rukami, ktorý hrdinsky prijíma svoju smrť. Manetová kompozícia, aj keď sa zdá, že bola vytvorená pod vplyvom emócií, emóciami práve neoplýva. Tie môžeme vyčítať len cez maliarov rukopis. Podobne ako u Goyu, aj u Maneta všetky kompozičné prvky smerujú k postave odsúdenca. V tomto prípade je ním Maximilian. Po jeho pravej ruke vidíme generála Mechiu, ktorého pravdepodobne už zasiahli výstrely. Po jeho ľavej ruke generála Miramona, ktorého v podstate kvôli dymu vôbec nevidíme. Cisárová tvár je biela, mexický klobúk na jeho hlave býva často prirovnávaný k svetožiare. Biele sú aj kúdoly dymu z výstrelov. Svetlejšia je aj zem pod nohami odsúdencov, čo nápadne korešponduje s Goyovou kompozíciou, na ktorej je skupina odsúdencov, poprosím Goyu, dramaticky osvetlená svetlom z veľkého lampáša. Dalo by sa teda skonštatovať, že bostonská verzia Maximilianovej popravy na nás aj napriek energii, ktorá s nej prúdi, pôsobí chladne, až neosobne. Na rozdiel od Goyu sa divák u Maneta môže konfrontovať len s dvomi tvárami a navyše črty na nich sú len stroho naznačené, takže z nich nemôžeme nič vyčítať. Taktiež tu celkom absentujú gestá, ktoré by odkazovali na hrdinstvo či strach zo smrti a podobne. Ako som už spomínala, táto verzia prešla viacerými etapami. Najviditeľnejšou je snáď etapa posledná, a teda rozhodnutie Maneta premalovať oblečenie strelcov.
To, čo tu vidíme teda, je už posledná verzia obrazu. Predtým boli strelci oblečení do mexických kostýmov s charakteristickými klobúkmi a širokými prestrihnutými nohavicami, pretože Manet sa nazdával, že popravu vykonali partizáni, bojujúci po boku Juáreza. Jeho rozhodnutie premaľovať oblečenie strelcov mohlo súvisieť aj s novými informáciami z tlače, ktoré hovorili o tom, že popravu vykonala Juárezova armáda. Čo je na tomto detaile dôležité, že Manet týmto rozhodnutím otvoril dvere